Toto je absolútna komická fraška a mali by ste sa všetci hanbiť za to, čo tu predvádzate. Vy v skutočnosti útočíte na Slovensko, pretože slovenský národ veľmi dobre vie, čo je to normálna rodina. Že je to muž, žena a deti a žiadne vaše liberálne hybridy. Útočíte na nás, pretože na rozdiel od vás vieme, že existujú len dve pohlavia a veľmi dobre viete, že slovenský národ sa nechce nechať zaplaviť imigrantmi z Ázie a Afriky, ako tu na nás všetci tieto veci tlačíte. Spojili ste sa s týmito progresívnymi kolegami, aby ste útočili na Slovensko a zničili jeho povesť, len pretože je tu niekoľko prípadov korupcie, pri ktorých otvorene hovorím, že každý, kto sa na nich podielal, by mal skončiť vo väzení. Ale odmietam, aby ste vy na čele s Lejenovou a vy, ktorí udržíte pri moci, skorumpovaná zberba, ktorá otvorene podporuje korupciu, ktorú vidíme pri Lejenových nákupoch vakcín, ktorá hlasuje za to, aby skorumpovaná Lejenová ostala pri moci, hovorila Slovenskej republike, že je skorumpovaná. Progresívci zo Slovenskej republiky nám tu hovoria, aký je Slovenská republika problém, pritom sami otvorene opakovane hlasujú za to, aby Lejenová ostala vo funkcii. Veď vy nemáte známky chrbtovej kosti.